tomto videu alebo v tomto príbehu ide o tzv. Syndrom nepokojných nôh. A práve o tomto, čo sa stalo s danou zákazničkou zo zahraničia, ako to celé prežívala, ako sa z toho dostala von, o tom vám chcem teraz povedať tento krátky príbeh. Syndrom nepokojných nôh býva stredne závažný a závažný a je to porucha, pri ktorej má pacient nekontrolovateľnú potrebu hýbať končatinami, aby zastavil nepríjemné, bolestivé alebo nezvyčajné pocity v tele, zvyčajne počas noci. Používa sa na to liek Sifrol a používa sa v prípade, ak sa nedá určiť konkrétna príčina tejto poruchy. Čiže zase sa vraciame ku chronickým zápalom. A teda tento liek Sifrol obsahuje účinnú látku Pramipexol. Je dostupný vo forme bielých tabliet a je vyslovene na lekársky predpis. A používa sa na liečbu buď Parkinsonovej choroby, alebo práve takéhoto syndromu nepokojných nôh, čiže to nebude že žiadna nádcha, ale naozaj veľmi závažná vec. No a aby som teda zase bol autentický, prečítam tento príbeh tejto pani. Trpela som na bolesti nôh celý môj život. Jedla som veľa tabletiek celých 40 rokov. Snívala som o tom, aby som nemusela brať lieky a mohla som spať. A teraz sa veľmi teším z výsledku. Skúšala som rôzne veci, vrátane výrobku s názvom VitaPro. Snažila som sa stravovať podľa doporučení súvisiacich s mojou krvnou skupinou. Vyradila som zo stravy zemiaky a ďalšie potraviny, ktoré mi škodili. Užívala som liek značky Sifrol, 4 tablety denne. V roku 2017 som začala užívať výrobky z Zinzinou. Užívala som Balance Oil, Xtend, Vivu, Protect a Skin Serum každý deň. Niekedy som si dala aj Lean Shake a energetické tyčinky. Po 2 mesiacoch užívania Zinzina som mohla znížiť dávky spomínaného Sifrolu na polovicu. Čiže zo 4 na 2 tablety denne a po roku na pol tablety denne. Od 1. mája 2021, čiže vlastne za 4 roky, som úplne ukončila užívanie liekov, nakoľko už moje telo fungovalo ako malo. Som šťastná, že som mohla tabletky úplne vysadiť a k tomu sa pridal veľmi dobrý spánok, po ktorom som vždy túžila. Čo viac si môžem želať. Hodnoty môjho balance testu boli na začiatku 7,1 k 1 a neskôr za 6,5 mesiaca po užívaní protokolu zdravia som sa dostala na hodnoty 2,5 k 1. Zinzino, ďakujem z celého srdca. Toto len potvrdzuje, že aj problémy, ktoré pretrvávajú desiatky rokov, v tomto prípade teda 40 rokov tejto pani, tak sú riešiteľné a keď si tak dáte, že 40 rokov bola choroba versus za 4 roky sa dostala pani do toho optimálneho stavu, kedy už nepotrebovala žiadne lieky, tak aj tu hovorím, nič sa nedá takto závažné urobiť proste zo dňa na deň alebo z mesiaca na mesiac, tak aj tu doporučujem trpezlivosť a vidíte, že tejto pani sa to oplatilo. Po 4 rokoch sa dostala vlastne do tej formy a do takého zdravotného stavu, po ktorom vždy túžila. Takže never give up. No a myslíte, že to bola náhoda? Ja nie. Lebo verím, že zdravie nie je náhoda. Ak poznáte niekoho vo svojom okolí so syndromom nepokojných nôh, posunte mu toto video s mojím kontaktom. Nech neváha a obráti sa na mňa. No a ak aj nepoznáte, ale tieto informácie vás zaujali a myslíte si, že by mohli byť užitočné, tak prosím, zdieľajte ich. Dajte k tomu like, k tomuto videu. Dajte odber, upozornenie, takisto, pretože mám aj ďalšie videá, aj na tému We Share Experiences. Už čoskoro. Buďte zdraví.